Tak nezačali sme najlepšie a bolo vidno, že máme taký akýsi strach a od niektorých svojich hráčov som čakal oveľa viac. Mrzia ma stratené lopty, ktoré bez tlaku sme prehrali Prešov a v prvom počase 14 proti útokov, z toho dali 10 golov. Takže to myslím si, že bolo zlomené a tak povedať rozhodlo aj prvý počas. I keď sme sa snažili, ale bolo vidno, že každé moje prestriedanie viedlo k tomu, že ten hráč tam nemohol toto odviesť a neznášal tú kvalitu ako prešovskí hráči. A musím uznať, že toto bol pre nás to posilnenie na Bčko bol pre nás vyšší level. A okrem brankára Chlopaka a Cibereho ostatní chlapci veľmi hrali zakriknuto a oveľa viac očakávam od Regendu. Hraje 1-1 v útoku. Frajkor bol vlastne odpisovaný, ale tiež tam môže byť vyššia aktivita. Už nepovedať za ňu o tom, že na pivote okrem dvoch zábleskov to bolo veľmi slabé. A to proti takému superovi je dosť ťažké, ale veľmi zle by bolo teraz všetko kritizovať, lebo chlapci odvedli veľmi dobrú robotu a čaká už nás posledný zápas a myslím si, že aj za to, že aj dneska ako bojovali, sa slúžia veľkú pochvalu odo mňa.